všetkých, aby sa odosobnili od akýchkoľvek zvláštností a aby sme sledovali jeden jediný cieľ. A to je ten, aby naozaj tie kružky, ktoré fungujú a môžu fungovať ďalej, aby ďalej fungovali. Nie je našim cieľom ani vedenia mesta, ani poslancov mestského zastupiteľstva, aby sme likvidovali niečo, čo funguje. Niekoľkokrát sme to deklarovali, niekoľkokrát sme to rozprávali, znovu aj z tohto miesta to chcem zdôrazniť. Samozrejme, že vo veľkej miere všetko závisí od toho, akým spôsobom budú spolupracovať, či zamestnanci obidvoch centier, akým spôsobom k tomu pristúpia rodičia detí, ale ešte raz chcem povedať, že naozaj chcem, aby fungovalo to, čo reálne fungovalo dobre. Ak budú nejaké otázky, samozrejme, môžem dať potom aj argumentáciu, prečo, na čo, za čo, ale chcem ešte raz, že toto je pre mňa v tejto chvíli podstatné, naozaj veľmi dôležité. Čo sa týka zlučovania škôl, dámy a páni, téma takisto veľmi bola intenzívna, najmä v začiatku tohto roku, kedy sme teda vyšli, kedy mestské zastupiteľstvo schválilo racionalizáciu škôl. Viete, že dochádza k zlučovaniu, alebo teda vyradeniu dvoch škôl, základných škôl zo siete škôl mestských, a to je základná škola v Zádubni a základná škola v Mojšovej legislatívy. My sa snažíme a komunikujeme aj s rodičmi, aj s mestským obchodným klubom na tú tému, aby naozaj všetky deti z Mojšovej Lučky prešli do základnej školy Javorku, z ktorej by mala a vznikne, v každom prípade vznikne od roku, teda od budúceho školského roku vzniknú tam športové triedy a od roku 2014 to bude škola vyslovene športová. So všetkým, čo k tomu patrí, to sú legislatívy. Ale bude tam tvorený priestor aj pre iné športy, ktoré v meste fungujú. To zlučovanie škôl, o ktorom hovorím, že sa udialo, to je prvá etapa tej racionalizácie a ešte v tomto roku samozrejme prebehne návrh na druhú etapu racionalizácie, kde budeme ešte predkladať do zastupiteľstva mestského ďalšie návrhy na zlučovanie škôl. Vychádza to úplne z jednoduchého princípu, dámy a páni. Ak máme v Žiline 8 základných škôl a v rámci porovnania s ostatnými krajskými mestami sme vysoko nad priemer, čo sa týka počtu žiakov v triede, a vzhľadom na to, že nestačia financie, ktoré idú v rámci prenesených kompetencií, to znamená, nestačia financie zo štátu na financovanie učiteľov v školách, kde je malý počet žiakov, jednoducho nedá sa urobiť nič iné, len urobiť racionalizáciu. A sledujeme týmto, aby sa počet žiakov v triedách zvýšil na rozumnú úroveň. Ja nehovorím teraz, že budeme mať v triedách 35 žiakov alebo niečo podobné, to nie. Budeme sa aj odporúčania ministerstva, ktoré hovorí o 21 až 23 žiakov, ak sa dobre pamätám. Čiže v takomto smere chceme pokračovať, ale zároveň vytvoríme také ekonomické predpoklady, aby dobré školy, alebo plné školy nemuseli akoby zo svojich peňazí platiť tie školy, ktoré nemajú dostatok svojich peňazí. Pretože takto to reálne funguje. A to je potom aj dôsledok toho, že učitelia už nemajú 4 roky zaplatené nastavové zložky, čiže teda sú len na základnom plate, ale na druhej strane to nemôžu robiť nič iné, pretože peniaze od nich ale nedostane. Takže musíme robiť v tom poriadku, či sa nám to páči, alebo nie. A hovorím ešte raz, pri porovnaní krajských miest, pri porovnaní veľkých miest, je to úplne najhoršie. Keď porovnávam toho najlepšieho z tohto pohľadu, myslím, že to je Banská Bystrica, tak my by sme mali mať, keby sme mali toľko počet žiakov a takú úroveň ako oni 10 škôl, nie 18. Samozrejme, že nechceme do extrému, ale chceme byť niekde v strede, tak aby sme naozaj získali prostriedky na platy, na mzdy a na všetko, čo so školami súvisí. Toľko dáme, čo sa týka zlučovania škôl. Čo sa týka hokeja, pretože takisto teraz zazneli, teda boli uvedené články o tom, že teda mesto chce urobiť nejaký poriadok aj vo vedení hokeja. Je to pravda, vychádza to predovšetkým z diskusí, ktoré mali pôvod práve pri zlučovaní škôl, kedy sme sa niekoľkokrát stretli, či
či už s rodičmi, či s učiteľmi, či s hokejovým klubom, sme riešili ten problém, že rodičia zo základnej školy Močovej Ľučky nechceli dať svoje deti na Javorkovú školu z nejakých dôvodov. A pri tých spoločných stretnutiach, ktoré robilo mesto, rodičia a športový klub, som nadobudol taký silný pocit, že rodičia možno majú takú nedôveru voči klubu športovému hokejovému. Preto si myslím, že naozaj je čas, aby sme aj v tomto smere sa pozreli na to, ako by to mohlo fungovať ináč a lepšie. A teraz sa to netýka len rodičov, pretože MŠHK je aj pre ostatných obyvateľov. Ľudia chodia na ten hokej, chodí tam 800 až 1500 pravidelne, ale aj zo strany Žilinčanov zaznievajú otázky, alebo taký pocit, že nemajú dôveru v to, že prostriedky, ktoré jednak zo strany mesta, jednak zo strany sponzorov, sa využívajú transparentne. Ja teraz vôbec nechcem povedať, že sa nevyužívajú transparentne, ale tú transparentnosť treba robiť tak, aby naozaj bola transparentná, aby každý si mohol pozrieť, či už na stránke mesta, či na stránke hokejového klubu, si mohol pozrieť aj na to, ako to bol príjem, na deti, na mládež, tie peniaze odišli sem. A toľko to bol príjem zo sponzorských peniazí, na Ačko predovšetkým, lebo my nefinancujeme ako mesto a mužstvo, alebo to profi, či ako sa to volá, ale si nefinancujeme zo sponzorských peniazí, ale aj tam chcem, aby bolo jasné, že ak prišli peniaze sponzorské, chcem vidieť, kam odídu, aby každý si mohol pozrieť, akým spôsobom sa s nimi narába. Okrem toho, samozrejme, možno treba pozrieť na zmenu organizačnej štruktúry, ponúkli sme aj rodičom mladých hokejistov zastúpenie či v predstavence, či v dozornej rade, tak aby mali nielen teda informácie, ale aby boli zároveň spolu zodpovední za to, čo sa v rámci mestského hokejového klubu deje. No a čo sa týka plavárne, dámy a páni, takisto zazneli, alebo teda boli uverejnené nejaké články v súvislosti s plavárňou a s nejakým podozrením o netransparentnom narábaní s prostriedkami, ktoré tam idú zo strany mesta. Viete dobre, že pán poslanec Groma podal aj trestné oznámenie, takže prebieha vyšetrovanie. Samozrejme, že ja počkám na výsledok vyšetrovania, ale nie len to, teda počkám na výsledok vyšetrovania a potom budeme robiť či už personálne, teda nejaké výmeny, ak to bude potrebné, ak vyšetrovanie preukáže nejakú činnosť, ak nepreukáže nejakú činnosť, tak už teraz som dal úlohy pre vedenie plavárne v takom zmysle, aby opäť transparentnosť, aby všetko bolo zverejnené na web stránke plavárne, aby bolo zreteľné, aké peniaze do plavárne prichádzajú, teda nie len zo strany mesta, ale zo vstupného, možno od sponzorov a tak ďalej, aby sme tam urobili triviálny poriadok. Čiže opäť je to len o tom, aby Žilinčania mali vedomosť a možnosť nahliadnúť do vecí, ktoré by možno chceli vidieť, aby videli, koľko reálnych peniazí pritečie a kam tie peniaze odtečie. Takže to je, čo sa týka plávania, dámy a páni. Chcem ešte zo pár informácií, ktoré súvisia s tým, čo sa v meste deje iné, čo pripravujeme. Ja vám veľmi skrátke chcem povedať, že tých tém je naozaj obrovské množstvo a isto všetkým neviem dať tu dnes priestor, ale v každom prípade pracujeme na rozširovaní cintorínov, hlavne v prímestských častiach. Ideme zriediť zbierací cintorín v priestoroch lesoparku, už ideme okolcovať, čiže ideme pomaly pripraviť. Ideme rozširovať sa na studničkách, tu pod mestským úradom, kde je vypracovaný naozaj veľmi pekný projekt. Ako som avizoval už pred rokom, ideme sa pustiť do rekonštrukcie Národnej ulice, kde už prebehlo verejné obstarávanie, či bude známy zachoditeľ, ponúkol najnižšiu cenu. Dúfame, že to sa cenu zvládne a že naozaj že Národná ulica bude vyzerať tak, ako vyzerať má. Púšťame sa do veľkého ambiciozného projektu parkovania na sídliskách, čo je takisto téma, ktorá môže byť prijímaná z rôznych pohľadov. Niektorí to môžu privítať, niektorí môžu s tým mať problém, ale opäť chcem povedať jednu zásadu, ktorú sa riadíme pri príprave tohto projektu a ide do zastupiteľstva. Teraz taká filozofia, ako to máme vyzerať, uvidíme, čo poslanci schvália. V prvom rade chceme robiť poriadok v parkovacích miestach. Viete dobre, že na tých sídliskách to vyzerá všelijako len nie optimálne a auta parkujú v istom krážnom, parkujú tam, kde parkovať nemali, dokonca parkujú na ihriskách, parkujú na zelených plochách.
Čiže v prvom rade chceme vyčleniť tie zelené plochy, ktoré už nikdy nebudú zelené z nejakého dôvodu, ktoré sú totálne zdevastované, a ktoré keby sme aj zrekonštruovali, opäť by sa stali zdevastovanými. Takéto plochy chceme využiť na zväčšenie počtu parkovacích miest. Chceme vyčistiť, poupravovať rúdniky, chceme nakresliť parkovacie, teda tie vodorovné značky, tak aby bolo jasné očíslovať jednotlivé tie parkovacie miesta. A chceme, aby každý rezident, znamená každý, kto býva v paneláku, mal nárok na minimálne jedno miesto za veľmi nízky poplatok. Hovorím už dopredu, že to bude spoplatnené nejakou sumou, ale akou sumou to bude spoplatnené dnes nie je ani tak rozhodujúce, bude o tom diskusia na mestskom zastupiteľstve, či to bude 50 centov na mesiac, alebo to bude euro 50 za mesiac na jedno auto. To samozrejme ešte sa bude to rozhodovať a záleží aj od vôbec tej filozofie toho PPP projektu, keď tak môžem nazvať. Ale to hovorím o jednom aute pre jednu rodinu. Dnes sme v štandardnej situácii, kedy rodiny majú 2 autá, aj 3 autá, ale našim cieľom je možno postupnúť to isté pre takéto autá, ale ak nie je to druhé auto, už to bude možno 10 násobok. Ak to bude tretie auto, možno to bude 100 násobok. Teraz preháňam možno, ale chcem vidieť, aby ste videli ten rozdiel, čo sa bude týkať tých poplatkov. V každom prípade ale chceme si dostať firmu. A budeme to riešiť tak, že, ako som už povedal, jednak sú tie parkovacie miesta, ktoré upracujeme, ktoré nakreslíme, ktoré jasne vymedzíme. Chceme urobiť niekoľko malých parkovacích domov na každom sídlisku, tak aby ten dosah toho občana, toho človeka, ktorý býva v tom dome, bol naozaj veľmi rýchly a pohodlný, aby nemusel chodiť krížom cez celé sídlisko. A pochopiteľne, že urobíme aj záchytné parkoviská z vonkajšej strany sídlisk, tak, aby bolo reálne kde parkovať tým autám, ktoré nebudú môcť, alebo si to buď dovoliť, alebo či nebudú mať vôbec teda prístup povolený do sídliska, môžu parkovať samozrejme na záchytných parkoviskách, ktoré budú pod kamerami, pod kamerným systémom. Čiže ten systém celej tej kontroly celého toho procesu, akým spôsobom kontrolovať, samozrejme bude navrhnutý, vymyslený. Ale myslím si, že naozaj je čas, aby sme robili poriadok na tých sídliskách. Takže toto je jedna z vážnych tém, do ktorých sa ideme pustiť. Krátka informácie treba, možnosti zachytenie možno nie. Veľmi intenzívne sa snažíme o to, aby sme dostali nazad do majetku mesta niektoré pozemky a niektoré majetky, ktoré môžeme povedať ako napríklad športovú halu, ktorá je dnes v rukách pána Traversiho, je pomaly na spadnutie, preháňa, ale nejde spadnúť ďalej. Ale jednoducho nikto sa nestará, je zdevastovaná. Myslím si, že také mesto ako Žilina potrebuje rozhodnúť takýto nejaký športovo-kultúrny stánok, ktorý si viem predstaviť v rámci či už Eurofondov, alebo vlastne v PPP projektu rozumného, transparentného, verejného, medzinárodného, by sme vedeli získať prostriedky na to, aby sme úplne zrekonštruovali túto halu, tak aby mohla slúžiť verejnosti. S tou športovou halou samozrejme súvisí aj športovisko na Karpatskej ulici, súvisí s tým odpredaj parkovacieho domu pod Miráž, pod obchodným domu Miráž, súvisí s tým odpredaj pozemkov, ktoré máme v priestoroch SAD na Košickej ulici, ktoré nevieme využiť, pretože sú na nich vecné bremená opäť zriedené pre SAD alebo pre pána Traversiho a tak ďalej. Nechcem vás do podrobností zaťažovať, je to vec, ktorá už prešla v mestskom zastupiteľstve v tom zmysle, že áno, tá filozofia je v poriadku, teraz sa robia súdno-znalecké odhady pozemkov, nehnuteľností, tak aby sme vedeli už konkrétne a presne zadefinovať tú zmluvu o zámení majetkov, keďže nemôžeme my ako mesto, nemáme na to prostriedky, aby sme jednoducho odkúpili, ale že si požičiame v banke, vlastne peniaze naozaj na to nemáme, to vrece je príliš malé, takže musíme to robiť zámenou majetkov, tak aby to bolo teda po obe strane výhodné. Ale všetko je naozaj veľmi prísnou kontrolou aj členom alebo poslancom mestského zastupiteľstva. Toľko, dámy a páni, tým témam samozrejme otvoríme a môžeme otvoriť akúkoľvek tému, ktorú chcete otvoriť, vôbec sa tomu nebránim. Už len krátku informáciu pre vás, ak využijem túto príležitosť na to, aby som vás pozval na 3 podujatia, ktoré sa budú konať v najbližšom čase. Jednak je to teraz v sobotu 20. apríla od 10. hodiny. Ideme čistiť Žilinský lesopark. Tento raz začíname v tej časti na Karpatskej ulici, alebo na Očincoch a budeme pokračovať tam, kde treba. Ďalej vás chcem pozvať na útorok 30. apríla sa uskutoční spomienkové stretnutie a pietný akt kladenia vencov s
Slovenského národného povstania o 9. hodine a na vojenskom cintoríne na Boríku o 11. hodine. A chcem vás povedať všetkých aj na stavanie Žilinského mája ako tradície, ktorá v tomto meste nebola nikdy zaužívaná, a myslím si, že je to isto spomienka na náš folklór, ktorý tak môžem povedať, a že si to zaslúži našu pozornosť. Takže budeme postaviť v máji 30. apríla o 17. hodinu. Takže ešte raz vás srdečne pozývam. Toľko, dámy a páni, možno z mojej strany, ale teraz tak dovolite, dám priestor vám a budeme sa snažiť odpovedať na akékoľvek vaše otázky. Ďakujem. Pánovi primátorovi ďakujem za úvodné slovo. Dovoľte, aby som sa vrátil ešte na začiatok. Medzi nami by som privítal prednostu Mestského úradu v Žiline Antona Trnovca. Opravdujem sa prehliadol a dodatočne vítam medzi nami poslanca Mestského zastupiteľstva Stanislava Žilinčíka. Milí občania, čo sa týka diskusie, priestor bude do 3:45. Poprosím vás, aby otázky ste kladli stručne a vecne. Samozrejme, vecne príslušný odboru, vedúci odboru vám na ne zodpovie. Tí, ktorí sa nebudú chcieť vyjadriť verejne, je tu možnosť, aby zadefinovali svoju otázku na priložení papiera a hodili to do urny. Tie otázky budeme sa snažiť, alebo respektíve na tieto otázky sa budeme snažiť odpovedať čo najskôr a budú uverejnené na úradnej tabuli a na webe mesta Žilina. Ďalej vás chcem poprosiť, predovšetkým nás zaujíma váš názor. Je tu priložený dotazník, ktorý sa týka najbližšieho programovacieho obdobia na roky 2014 až 2020. Sú tam zadefinované otázky tak, aby sme zistili váš názor, čo v Žiline treba zlepšiť, alebo v čom vidíte nedostatky, alebo s čím ste spokojní, aby sme v budúcnosti mohli v týchto intenciách žiadať eurofondy. Nech sa páči, otváram priestor na diskusiu. Raz, dva, tri. Ďakujem za slovo. Pán primátor, mám na 4 jednoduché otázky. Som rád, že konečne ste urobili trošku taký proces Sremeška Žilina, teda, že ste rozšírili tieto mandáty rozhodcov. Je to dobré. Ja posledne podporujem. Ďalšia otázka. Či je možné sa zamyslieť do budúcnosti z finančných dôvodov na zrušení mestskej polície. Tretia otázka. Či je možné počas letných prázdnin pripraviť nejaké kultúrne podujatia aj pre obyvateľov prímestských častí zo strany mesta. A zároveň by som chcel teda vyzvihnúť aj prácu odboru kultúry cestovného ruchu v Žiline. Myslím si, že pracuje ten odbor veľmi dobre. Taktiež sa mi páči aj práca odboru školstva. Tu by som ešte chcel dať takúto otázku, čo sa týka rušenia tej základnej školy v Zadubni, či by tam nebolo možné presťahovať špeciálnu základnú školu z Urbanovej do Zadubnia, pretože oni sú rozmiestnení v budovách. A úplne posledná otázka, čo sa týka grantového systému pre oblasť kultúry, by som chcel dať taký návrh, že či je možné tie projekty, ktoré sú podané, rozdeliť do 2 skupín. A teda, že v tej jednej skupine by boli tie horšie projekty, v druhej skupine by boli tie lepšie projekty, aby proste to nebolo tak, že každý dostane akože nejakú odrovinku, ale teda, že tie najlepšie vlastne budú aj tak finančne lepšie ohodnotené. Presne tak asi ako to bolo v športe. Ďakujem. Ďakujem pekne. Čo sa týka Emeška, tam nepadla žiadna otázka, neviem, čo som povedal, ale veľmi krátkosti ešte sa vrátim k tomu hokeju. My sme naozaj ponúkli verejnosti to, že sme ochotní otvoriť opäť na mestskom zastupiteľstve aj zloženie predstavenstva, takže budeme pozornej rady, tým, že myslím, že poslanci nebudú trvať na tom, že musia byť len poslanci, ktorí sú predstavenstva alebo v pozornej rade. A má celkom logiku, aby sme urobili nejaký výber prekonanie na normálne zverejnené výber prekonanie na hlavného manažéra, ktorý by mohol byť zároveň predsedom predstavenstva. Chceme, aby tam bol jeden zástupca z mesta, z poslancov. Chceme, aby tam bol niekto z zástupcov sponzorov, alebo generálny sponzor, pretože má logiku a niekto dáva slušné peniaze do toho hokeja. A
aby sa minimálne podielal na spolurozhodovaní o týchto peniazoch. Chceme vytvoriť možno priestor pre ženickú osobnosť nejakého hokejistu, ktorý pôsobil a hrával v Žiline a do dnešného dňa žije v Žiline, a ktorý samozrejme chcel pracovať, pretože je to nielen o tom, že som členoval aj o práci a o zodpovednosti za ten klub. A hovoril som o rodičoch, teda ponúkame jedno miesto aj zástupcom rodičov, detí alebo mládeže, ktorí sú členi alebo hrajú hokej. Samozrejme, môže byť 5 členné, môže byť 7 členné, zase nechcem robiť 20 členné, pretože si to nemohlo byť. Čo sa týka dozornej rady, navrhujeme, aby tam takisto bol zástupca rodičov, navrhujeme, aby tam bol možno hlavný spozor, generálny spozor, predstaviteľ, hlavný spozor v dozornej rade a tretie miesto ešte neviem. Ja nehovorím, že to takto dopadne. Samozrejme, že budeme ďalej rozprávať s hotovým klubom, s jedným hotovým klubom, tak aby ten prechod bol plynulý a aby to, čo pripravujeme, nepoškodilo hokej, ale na druhej strane, respektíve, aby ho posilnil. No, čo sa týka zrušenia mestskej policie, neplánujem. Ako je to vylúčená vec, pretože bez mestskej policie si neviem predstaviť, aby kontrolovali plnenie uznesení mestského zastupiteľstva z pohľadu výkonu. Čiže v každom prípade my sa zamýšľame nad tým, akým spôsobom posilniť políciu. Kde nájsť zo strany na to, že môžeme aj viac políciu. Našu informáciu stále máme okolo 100, ak sa nemýlim 100 zhruba policajtov, ktorí keď rozhodujete na smeny a tak ďalej, tak vychádza, že pre takéto mesto by malo byť v podstate vyšší počet policajtov. A hovoríme o privedení parkovania na sídliskách, aj to bude treba nejakým spôsobom kontrolovať. Aj tam bude treba tých, ktorí nebudú dodržiavať pravidlá, sankcionovať, nehovorím papučiar, ale tam budeme obážať, ale ten systém bude vymyslený. Ale vrátim sa k tomu, že počet policajtov, ktorí dnes pracujú v mestskej policii, je naozaj nedostatočný. Čo je pre kultúrnych podujatí spojených s tými grantami, pretože naozaj kultúrne je tam kultúrne podujatia a v súvislosti s grantami. Granty sa nedajú dnes zmeniť ani po vyhodnocovanie, pretože sú dopredu, dávno dopredu schváľované aj v tom zastupiteľstve, kde sú určené presné podmienky, za akých sa môžu komu udeliť granty, ako budú komisie, čo musia tí, ktorí žiadajú o granty splnené, a tak ďalej, čiže toto pohľadu sa to spraviť nedá. A čo sa týka základnej školy Zábudne a premestnení tam tej inej školy, my sme tam plánujeme tam zriadiť materskú školu. Čiže rozšírenie materskej školy, ktorá tam je, tak to je to aj v tej stratégii, respektíve v tej racionalizácii uvedené, pretože stále je obrovský dopyt po materských školách, ktoré nevieme uspokojiť, a sme presvedčení, že vzhľadom na prostredie, ktoré je umiestnená táto budova teda v prírode, prakticky na kraji lesa, tak si vieme predstaviť, že rodičia, mnohí rodičia budú ochotní voziť svoje deti do Zábudnia do kvalitnej materskej školy. Ďakujem pekne za odpoveď, poprosím ďalšiu otázku, nech sa páči. Prosím vás, pán primátor, som sa chcel spýtať. Vy myslíte mať sakramenský slinný žalúdok? No, že žalúdok filmy, keď po svojom predchodcovi ste získali ako, jak sa to povie, duch, teraz vás kritizujú a ja keď vystúpim pri kotve vozíkom, musím o 100 metry sa vrátiť, lebo nemám možnosť ísť do nemocnice kvôli obrubníkom. Sú obrubníky také, že stielový koň mal by problém prejsť. A za druhé, kritizujú vás, lenže tu vidím málo Žilinčanov starších. Jak oni potom môžu vychovávať mladých, ja mám 4 vnukov. A jak môžu vychovávať mladých i starších, keď tu nevidím málo čo. Väčšinu mladých. Ja som za, že mladým predávame, jak je povedané, štafetu. Ale tu by malo byť nad plné ľuďmi plno. A čo sa týka tých daní, panelákov, niektorí, to viem osobne, susedia, čo môjho kamaráta, majú 4 v jednom byte auta. Ja bývam v dedine, ja odvádzam daň, normálne za pozemok, ja parkujem doma, a panelákov kritizujú, že toľko dane, toľko. On si musí byť vedomý, keď má 4 auta, tak automaticky budeš platiť aj vyššie dane. Čo sa týka smetí, že malinké babatko sa narodia to
Ja to berem, lebo v dnešnej dobe pán Persky je viac odpadu. Tak jedno mi nevie do hlavy. A som sa chcel jednu vec, kvôli jednej veci, čo som prišiel. Menili sa názvy parcel alebo také, lebo ja som dostal ako daň za pozemky a iné parcely nesedí mi nič a som porovnával 15 rokov dozadu. Všetko bolo v poriadku a zrazu zmena. Nakoniec som bol v katastri, dal som im výmery, všetko. Nakoniec mi stratili od chalupy, projekty, všetko, na notifikácie a také. A keď som bol tam, mi vraveli, že čo sa mi neľúbi, že to nie je moje, že list vlastníctva je prázdny. A to som bol obavený. A urobili pozemkový fond schopný. Takže ja pokaždé, keď idem tam, musím dať niekomu buď 5 eur, aby mi z manželku pomohli schopný. Tak to by bolo podľa mňa, ten žalúdok, tak musíte mať silný, keď niekto vás kritizuje a s tým, čo máte, hospodári. Ďakujem pekne. Keď tomu silnú žalúdku. Ešte to hlavne som zabudol, kvôli tomu som prišiel. Prosím z krátkosti. No, z krátkosti. A keď som bol na mestskom úrade, váš predošlý ako primátor ma poslal na mestský úrad, že dojde za mnou, lebo tam som nemohol kvôli schodám. Zrazu neprišiel. Poslal tam 5 a prvé, čo bolo, koho si volil? A ja vrajím Fica. Tak potom chod za Branára. S nami nemáš čo jednať. A už som bol odbavený. Je to fér? Za to, že ja keď niekoho volím, mám byť odpísaný a on som občanom Žiliny? Ďakujem za otázky. No, isté to nie je fér, ale ja mám iný prístup naozaj ku všetkým občanom, čiže kto chce tomu nevytvorený prístor a môže sa rozprávať, ako tento systém funguje veľmi štandardne a naozaj veľmi veľa občanov za mnou chodí so svojimi vecami. Čo sa týka tej kritiky a z toho žalúdku, ako ja to neverím nejako negatívne z toho pohľadu, že kritika, ja som si vedomý toho, že tá kritika tu vždy ide a ona má svoje miesto pochopiteľne, pretože aj nás niekde sa nasmeruje iným smerom, čo je úplne v poriadku. A nás to napokon aj to, aby sme robili to, čo si myslíme, že máme robiť a samozrejme musíme byť schopní za to dnes aj kritiku. Keď ja som dostal mandát na 4 roky a ja počas tohto mandátu chcem urobiť naozaj to, čo som presvedčený, že tomuto mestu pomôže. Bez ohľadu na to, koľko tých kritických hlasov bude, bez ohľadu na to, či ma budú voliť tomu, čo som budú, alebo nebudú. Sú to veci naozaj nepopulárne. Robili sme zvyšovanie daní, robili sme zvyšovanie všetkých poplatkov, komunálnych a tak ďalej. Ani zvyšovanie škôl nám nepomáha z tohto pohľadu, ako tie popularity, ani zvyšovanie centier voľného času. Ale to naozaj nemôžeme sa povedať na to, že budú robiť len to, čo je príjemné, to, čo je populárne a za čo budú ľudia báť. Tak je to môj postoj a samozrejme voliči budú na 4 roky vrátali povedia, chceme, nechceme vypávať. Ja to budem samozrejme rešpektovať. Ale poďme ešte k tým vašim ďalším podnetom, keď som nebol povedať priame otázky. Hovorili ste o tých podnikoch. Mrzí ma opäť teda, že pri tom roku 2010, keď sa opravovali cesty, zakonali veľmi vysoké peniaze, sa možno neurobili najfrekventovanejšie komunikácie aj s chodníkmi dostupnými, s tými zníženými, tak aby to slúžilo aj pre vás, pre telesne postihnutých, ale aj pre pohodlie jednoducho ľudí. A do dnešného dňa si kladím otázku, ak bolo za tie peniaze urobili 100% nejaké množstvo ciest, či nemohlo byť urobené 30% viac. Ja som presvedčený do dnešného dňa, že áno. Čo sa týka, ale s tým, že spravíme, pani s tými družovami, ktoré sú, ja to vlastne, to sem tam v tých médiách zaznie, že nová vec, musíme splácať 130 miliónov korún ešte z čias Slotu, ktorý podpísal nejakú zmluvu. Je to práve tak relevantné načíte, že my nemáme možnosť ako naozaj splácať a musíme to vyprávať aj rozpočet. To znamená, že 70 000 eur musíme splácať každý mesiac na splácanie počas 15 rokov. Samozrejme, že 70 000, 2 milióny korún niekde mesačne som to mesto budú chýbať. Ale nič s tým nespravíme, len sa s tým musíme vysporiadať. A bohužiaľ dnes počúva ten čas,
kedy všetky odklady splátok pôžičiek jednoducho nastal čas, kedy treba začať splácať. A my už nemáme možnosť to udiať. Nemáme možnosť ani zobrať si iný úver, pretože mesto je tak zadlžené, že nikto nám úver nedá. Jediné, čo sa nám podarilo po obrovských problémov výpadných úver na 10 trolejbusov s perspektívou vymeniť možno tento ďalších 5, ktoré sa dostí do autobusov, fondy a tak ďalej. Čiže toto pohľadu je tá situácia, ktorá sa naozaj veľmi zlá. Ale ja som nechcel otvárať ani vás tu zaťahovať, s tým sa musíme vysporiadať. Čo sa týka starých ľudí, ktorí tu nie sú, ja neviem povedať, že nemôžem zavolať starých ľudí, aby iba prišli, príde ten, kto chce. Tu tam je to úplne jasné, zrejtové. A ja sa nevrajím voľbu, ja som naopak možno radšej tým mladým, ako tým starším, pretože oni je tá budúcnosť a je dobré, keď chápu samozrejme všetko to, čo sa tu hovorí, ale minimálne my sa pokúšame to vysvetliť tak, aby pochopili náš pohľad. Čo sa týka zmluvy, dane, auta, byty, filozofia, nezaznela otázka, neviem naozaj, čo mám odpovedať, ale zvyšovanie daní naozaj súvisí aj s bezplatnou legislatívou, aj s tým, akou aké finančnej situácii sa to nachádza, a s tým súvisí aj komunálne poplatky. Ten systém má mnoho kritických pripomienok z pohľadu toho, že naozaj prečo je to urobené tak, že každý kto má trvalé bydlisko, i keď možno väčšinu času trávi inde ako v meste, príde za mnou staršie dámy, ktoré hovoria, že oni majú za týždeň len jednu taštičku odpadu. Viete, to sú veci, ktoré naozaj, ja neviem, nejakým spôsobom ovplyvniť, neviem to omerať, neviem, ako veľmi ťažko je nájsť taký spôsob, s ktorým všetci budú súhlasiť. Preto je to nastavené dnes, tak to je nastavené. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem veľmi pekne za odpoveď, poprosím ďalšiu otázku, nech sa páči. Dobrý deň, pán primátor, dobrý deň, dámy a páni, volám sa Juriky. Rád by som sa opýtal na záležitosti, ktorá sa týka psích exkrementov v Žiline, pretože po zime sa teraz objavili vo veľkom množstve. A pokiaľ si dobre spomínam, tak za minulého primátora bol zakúpený stroj na zber týchto psích exkrementov. Či sa nesmie využíva, a kedy bol na posledný prípade použitý a kde. To je tam na okraj. Potom mám otázku na pána náčelníka ohľadom parkovania aut v mestskej pamätkovej rezervácii. Tam ja na to upozorňujem už, dá sa povedať, pravidelne, a vždy nachádzam v centre mesta vozidlá, ktoré nemajú označenie vôbec, žiadne, že majú povolenie jazdu. Po večerných hodinách sa tá situácia zhoršuje, chodia si tam proste suverénne, dokonca aj niekedy veľmi rýchlo jazdia do tejto oblasti a niektorí dokonca mali, ako som zistil, aj staré povolenky, len tak nebolo zastrčené. Čiže bolo by asi dobre záhodno kontrolovať tieto vozidlá v každej jednej, možno že aj nočnej dobe. Ja viem, že niektorí tam bývajú a že tí policajti poznajú. Ale mňa ako občana irituje, keď ja idem. Ja neviem, ja toho občana nepoznám, neviem, že tam býva, ale mňa hnevá to, že tam je auto označené. Keď budem mať auto označené, že tam mám právo parkovať, prosím, to povolenie mi niekto dá. Potom ešte chcem upozorniť na jednu vec. Množstvo aut rastie a takisto chodci sú čím ďalej menej disciplinovaní. Stáva sa najmä na hlinách, na bulvári, že autá parkujú tesne pred prechodom. A keď vám tam stojí van, ja som vodič takisto, idem vo vozidle, dávam prednosť chodcom. Ale videl som vodičov, ktorí suverene išli a ten vodič sa im vymeril vlastne spoda toho auta v poslednej chvíli. Tam je otázka času, kedy vojde ku nejakému konfliktu. Čiže bolo by dobre upozorňovať tých vodičov. Ja netvrdím, že hneď dajú konfliktu. Upozorňovať ich na to, že vyhláška nejak hovorí o tom, že koľko možno pred prechodom parkovať. Otázka sprejerov. Znova začala aktivita sprejerov. To znamená, či mestská polícia v tomto smere niečo zistila. Takisto ma hnevá, čo sa týka čistota mesta, žuvačky. Žuvačky budú veľký problém. Vidíme všade na zemi žuvačky. Takže toto sa aj možno kontrolovať viacej, ako sa dodržuje udržanie poriadku v meste. A ešte posledná otázka. Budú nové cyklistické trasy v meste a približne všetkáne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Tých otázok je naozaj veľa. Ja som poprosil pán Čarov, ktorý mikrofón pánovi Ríškovi alebo pánovi Výboru zvolil tých psích exponentov najprv k tomu a potom náčelníkovi v súvislosti s parkovaním. Tak ak by som mohol povedať tým psím experimentom, v auguste 2011
ukončená zmluva s spoločnosťou Alcatrakor, ktorá zabezpečovala prostredníctvom týchto vysávačov zverských exkrementov. Stálo nás to ročne mesto na bývalé peniaze 1 000 000 korún. Ja si myslím, že to bola obrovská suma, čiže aj kvôli tomu, že zber psích exkrementov je vlastne povinnosťou toho psíčkara, ktorý si má tieto veci zbierať a potom samozrejme hľadovať do smrtných nádor. Takže toto je ten dôvod. A samozrejme, tí psíčkari musia dodržiavať platné všeobecné záväzné nariadenie, kde je toto ich povinnosťou. Tým cyklistickým chodníkom by som povedal, že toho roku na jar sa idú obnovovať všetky vodorovné dopravné značenia cyklistických chodníkov, čo sú v Žiline, to znamená ulica Republiky, cyklotrasa H2, ktorá je na Vlčnicoch, bulvár a pribudne jeden cyklokoridor, ktorý spojí hlbokú cestu spolu s nadjazdom, ako je Košická ulica, čiže tento cyklokoridor pôjde cez ulicu Cyrila Metoda z jednej strany a z druhej strany znova bude nadväzovať na ulicu Hlboká cesta. A v roku 2014 máme pripravené pokračovanie cyklotrasy, ktorá je na bulvári až smerom na Solinky. Tak ako je to v územnom pláne stanovené. Ďakujem. Ďalej poprosím načelníka mestskej polície, aby zodpovedal na zostávajúcu otázku. Nech sa páči. Ja som si všetko dobre zapamätal. Ja tu mám štatistiku, môžem vám povedať, od začiatku roku bolo 230 pokút pre psíčkárov. Mám to vyšpecifikované, či to je centrum mesta alebo na okolí. Zagopovali ste psíčkár, máte psa, tak je to veľa. Áno, lebo tí, ktorí majú psov, tak je to veľa, a tí, čo nemajú psov, je to málo. Takže musíme vždy hľadať tam, kde nám to zákon dovoluje a všeobecne záväzné nariadenie určite zakročenie. Tých experimentov si, keď si pozriete teraz mesto, určite to nie je také, ja som rozprával aj s technickými službami, to v ďaleko lepšom stave, ako to bolo v minulosti, pretože skutočne tie pokuty dávame účty psíčkárom, ktorých viackrát sme pokutovali do výšky 30 eur. Čo sa týka parkovania v centrálnej časti mesta, tam sa chystá, už to bolo aj prezentované, tam sa chystá nová koncepcia, aj platenia výberu daní, aj zákazu vstupu. Musíme robiť a teda pracovať v takom prostredí, ako pracujeme. Vy hovoríte, že vy ste videli policajtov, ktorí majú asi iba známych a nedávajú pokuty. Neviem, odkiaľ to berete, lebo ja vám poviem, hneď prvá položka, pešia zóna za tento rok 292 prístupkov. Iba pešia zóna v okolí námestia. Takže možno ste nechodili akorát vtedy po meste, keď sa dávali tie pokuty. Choďte sa pozrieť po poštovej banke, boli tam teraz 4 papuče, išiel som okolo toho. Takže možno ste išli po druhej strane, ste si to nevšimli, ale nenávajte sa na mňa, tých aut, ktoré tu parkujú, to sú tisíce aut, ktoré to prejdú a mestskí policajti nemôžu pokutovať všetkých tých, ktorí zaparkujú napríklad niektorých 5 minút, niektorí sa tam prevezú. Hovorili ste o rýchlych jazdách na zebrách, že parkujú a tak ďalej. Toto mestská polícia nerieši, ani nemôže zo zákona, pretože na to je štátna polícia. Bol by som rád, keby ste sa aj dotazovali, koľko pokút dala štátna polícia na pešej zóne v Žiline. To by som bol veľmi rád a keby som videl ten výsledok, ktorý je, pretože to je polícia, ktorá pracuje v zmysle zákona a ktorá dbá na bezpečnosť chodcov a cestnej premávky. Takže nemôžeme robiť iba to, čo nám ukladá zákon. A určite robíme toho viac ako to, čo ste povedali, že nevidíte robiť policajtov a vidíte iba vtedy, keď sú tam nejakí známi. To sa dovolím povedať. Ďakujem. Ak máte ešte nejakú otázku, poviem odpovedť na mňa. Ja som nehovoril, že nevidím tam policajtov, ja som povedal, že v niektorých denných dobách je ten zvýšená frekvencia výskytu aut bez označenia, ktoré tam parkujú. Ja viem, že sú mestskí policajti, ktorí majú tento rajón na starosti. Ale naozaj som raz dostal odpoveď od jednej policajtky, nie je to tento rok, sú tak možno 2 roky, že keď som ju upozornil na to, že tam stojí auto, ktoré nemalo označenie, tak mi povedal, my ho poznáme, lebo on tu býva.
Ja netvrdím, že sa to deje teraz naďalej. Tak ste to prezentovali, ale zavolali ste na 150, číslo 159, zavolali ste niekedy mne, ja som v kancelárii, úplne kľudne mi treba povedať takto, viete, koľko mám telefonátov a vybavujem to v podstate hneď, okamžite a hneď dávam preverovať situáciu, takže úplne kľudne máte kľudne dvere otvorené, telefóny uvedené všade, telefónnych zoznamov, kľudne sa na mňa obráte a ja vám zodpoviem všetky vaše pripomienky, ktoré v tom momente sú, a keď mi poviete, tam stojí auto, tak tá hliadka za chvíľu tam bude. Máme 3 hliadky, ktoré sa zaoberajú parkovaním, sú to 3 zóny, takže myslím si, že to mesto je vyťažené a moc, a keby ste vedeli, koľko mám sťažností na to, že policajti nič nerobia, iba dávajú pokuty, tak by ste asi reagovali trošku. Ja ešte k tomu parkovaniu, že ste, ja súhlasím a stále my s tým máme problém, že treba otvorene priznať, že stále s tým máme problém, pretože ľudia tam chádzajú z oprávnenia, nie všetko sa pokonajú policii odchytí sťažnosti, ako ľudia tam odchodia s tou policou, ja myslím, že vy ste boli mňa. No to je jedno. Ale pripravujeme systém jednoducho taký, aby sme mechanicky zabránili tým autám vstupujú do zóny, takým autám, ktoré nemajú na oprávnenie, čiže čipová karta, ktorý sa spustí, že vystúpi, bude tam jedna kamera, čiže máme 2 vstupy. Možno taký tretí polovičný, že štátny symfonický orchester, ja si poviem, ako stropíky a ceviníka, ale to vyriešime. Čiže budú 2 zásadné vstupy, kde budú stropíky, vysúvacie, zasúvacie, čipová karta, ktorá bude fungovať, z toho sa naozaj dajú ako veľa všelijakých vecí, opatrení, nastavenia systému a bude kamera, ktorá bude mať schopnosť čítať značky, ktorá vie rozpoznať značka patrí tam, nepatrí tam, čiže systém pokrutko. Zase je to opäť nejaké toho projekte o príprave toho a tá filozofia už naozaj je. Druhá alternatíva bola mýto. Mýto v centre mesta. Funguje to ako naozaj všetko vo svete. Treba tu mesiac až 2, kým sa naučia ľudia budú chodiť, pretože začínajú prichádzať obrovské faktory domov. Takže veľmi si rýchlo sa spamätali a prakticky netreba robiť nič. Ako všetky prístupy sú voľne otvorené, ale dokoľvek tam vojde, tak systém ho rozpozná a automaticky to sa napáka. Takže toto sú dve z možností, ktoré budeme riešiť. Ja sa ešte vrátim k tým sprejerom a tým žuvačkám a tie číslo mesta. Tí sprejery, ako naozaj sa nedá ustriehnúť tých sprejerov, kedy kto vidí. Oni si vidia policia tam nevidia, keď nevidia, malujú. Neviem, čo spraviť so sprejerom. Čo používa, to neviem. Pokiaľ ho neprichytíme príčine, tak neviem si to robiť poriadok. To je sa týka žuvaček čistoty, ale tu nám chýba aj taká tá občianská, ako si odvaha nás upozorniť tých detí, alebo tých mládež, keď takto vypluje žuvačka, alebo teda na kajaká, na tej zastávke na zem, alebo je vážne, čo si to robí. Lebo ak nemáme takúto odvahu, jednoducho takto fungovať, nedá sa všade zavolať polícia, lebo tento záhodný žuvačka, polícia chodí robiť poriadok, no nepríde, ten kto ide. Je to naozaj obrovský problém. A ľudia sa ako celkom právne boja tých mládežníkov, lebo neviete, čo z koho vylezie, či vám nevypíši a tak ďalej. Ja to robím, to nebo najmä, je tam 10 mladíncov, tak ktorí nehovorí nič. Ale keď je tam dvaja, tak si dovolím povedať, že to sa neslúži. Takže naozaj je to jedno. Poprosím ešte pána náčelníka o doplňujúcu odpoveď, nech sa páči. Ale pretože ešte o sprejerovej vrátiť, ako sa s tým snažíme neurčitým nepriateľov a že ich naháňame a neurčitých priateľov, ponúkajme miestami, ponúkajme, kde môžu sprejerovať, prosím, sme ich urobili podchod pod železnicou na štadión Zimný. To vymalovali grafitácii, čiže keď sa im dá priestor a tá spolupráca môže fungovať, možno, že sa ako tí organizovaní grafitácii isto nie je s tými problém, nie s tými somármi, mladými predkutí z prejazd tejka, tej prostosti, Antifa a potom to sa zapáva. Ja mám tu štatistiku dnešného začiatku roku. Znečistenie verejného priestranstva bolo 268 priestupkov na území mesta. Vylepovanie plagátov a pomňať sprejezstvo, ale pre sprejezstvo treba brať ako trestný čin, takže tu sa mala zaoberať štátna polícia, 74 priestupkov a všeobecná čistota, to čo ste hovorili, to žuvačky, papiery, väčšinou špaty, fajčenie na zastávkach, 336. Posúďte si vy, či je to veľa alebo málo, ale taká je štatistika. Ďakujem. Ďakujem za odpovede. Dámy a páni, máte príležitosť položiť otázku aj poslancom mestského zastupiteľstva. Nech sa páči, využite túto možnosť, ideme na ďalšiu otázku. Nech sa páči. Aby pán primátor bral tú vec, mu držím prsty, aby si nemyslel, že urážiš. Dobrý deň, ja by som sa chcela vyjadriť v tej centrum voľného času. Trošku sa ma dotklo, že mnohí napísali, že sú nepravdivé informácie
tie zmeny sa už dejú. Ja konkrétne viem o jednej vedúcej, ktorá dostala výpoveď a my rodičia, keď sme chceli, aby deti pokračovali v druhom pol roku, tak si musíme doplácať. Nejde o tie peniaze. Ja konkrétne som ochotná doplácať aj viacej za tie krúžky, pretože sú fantastické. Moje deti sú veľmi spokojné. Chcela by som mala otázku, ako to bude s letnými tábormi, pretože Spektrum nerobilo jedné tábory. Žirafa už mala naplánované veľmi dobré tábory. Dokonca prijímajú aj handicapované deti, pre ktoré zabezpečia špeciálneho pedagóga a to dieťa vlastne integrujú medzi zdravé deti. A keď sa už robí tá reorganizácia, tak som sa chcela spýtať, či sa nemôže plánovať niečo. My bývame v Budatine a veľmi závidíme deťom na Haliku tú ich klubovňu, pretože tam môžu aj staršie deti, povedzme, večer tráviť. V Budatine konkrétne deti nemajú kde školu po výtajemkom skončení vyučovania, kde chodiť, pretože tam je jedno maličké detské ihrisko pre malé deti, ostatné deti sa potulujú po Budatine. Takže či by sa napríklad v škole nemohlo spraviť niečo podobné ako táto klubovňa. A ešte by som chcela takto verejne sa poďakovať všetkým pracovníkom Žirafy. Moje deti tam chceli byť 8 rokov a naozaj robia úžasnú, fantastickú prácu. Ja iba žľutujem, že ja, keď som bola dieťa, také čosi som nemohla zažiť. Ďakujem. Ďakujem pekne. No, myslím, že aj v našich mladých časoch fungoval pionierský domov mládeže, kde takéto veci boli. Samozrejme, nie je takého rozsahu, takých podmienkach, aké to možno nie. Ale tým letným táborom. Dáme mali, keď sme sedeli naposledy 4. apríla s zamestnancami centrálneho času Žirafa, tak pani riaditeľka povedala, že má naplánované letné tábory na mesiac jún. A dokonca mala otázku, že akým spôsobom to bude prebiehať, keďže dochádza k tomu zlučovaniu. Takže vtedy jasne komunikovali, že chceme, aby tieto tábory pokračovali. Jednoducho, ak je niečo zaplánované, to je vás. Včera som sa dočítal neviem, či na internetovej stránke alebo nejaké mailové komunikácii, že nebudú že Žirafa nebude poriadať tieto krúžky, čo neviem prečo, pretože ona funguje až do konca júna. Takže zatiaľ nerozumiem tomu, budem sa isto pýtať pani riaditeľky, prečo zmenila takým zásadným spôsobom svoje rozhodnutie. Takže zatiaľ mám informáciu, že tieto tábory Žirafa organizovať nebudú. Je ale teraz na centrálnom času Spektrum, ako sa postaviť tieto veci a či sa mu podarí pripraviť takéto pobytové, teda nepobytové, kde sa každý deň denné letné tábory, pretože naozaj je to veľká služba pre rodičov, ktorí mnohokrát nemajú tam deti dať počas celých prázdnin a minimálne týždeň, ak majú zasa to spôsobom pomoci. Takže ja budem rozprávať pánom Píšaj, potom o týždňu. Áno, na túto tému místo. Žirafa robí aj v auguste spolupráci s Bábkovým divadlom. Fantastické. Áno, len v auguste už nebudú robiť, lebo Žirafa končí svoju činnosť 31. júnu tohto roka. Takže všetky potom ostatné činnosti bude preberať a už organizovať celé Spektrum, ale aj na tú tému budeme hovoriť s pánom riaditeľom aj vedení. Viete, mňa mrzí teraz to na jednej strane, a ja som niekoľkokrát povedal, do každého mailu, ktorý dávam ako odpoveď na podobné otázky, ako máte vy, s tým, že nesúhlasia ľudia so zrušením Žirafy a tak ďalej, vždy dávam ako si vyjadrené svoje tej obrovského uznania, priateľ a všetkého toho, čo sa urobilo v rámci Žirafy, na krúžko, ktoré naozaj majú mimoriadne dobré odnosky, ktoré naozaj dosiahli vynikajúce výsledky a tak ďalej, ale také má podobné aj Spektrum. Spektrum je skôr umelecké, Žirafa bola skôr športová, ale myslím si, že toto všetko bude normálnym spôsobom pokračovať. Bez ohľadu na to, ako chcem zdôrazniť, či zamestnanci vo Žirafy budú chcieť akoby spolupracovať s tým Spektrum alebo nie. Je to ťažké úloha, lebo ak nebudú chcieť spolupracovať, tak Spektrum bude musieť nájsť nových zamestnancov, vypísať nejaké verejné lídery a tak ďalej, ale v každom prípade znova to opakujem, vysporiadať sa s tým a budeme pokračovať v tej činnosti, tak máme peniaze na to štátu dostaneme, tak za to účel budeme dávať a budeme ich využívať. Čo sa týka klubovne Budatín, na Hajku je naozaj tá hájovňa, je v prenajatých priestoroch, platí to tam veľa peňazí a my to v rámci reštrukturalizácie alebo racionalizácie školy jasne zadefinovali, že pokiaľ sa bude ako centrálneho času budeme využívať predovšetkým priestory, ktoré sú voľné na takúto činnosť v našich školách alebo v našich zariadeniach. Takže ak hovoríme o Budatine, že aj nevidíme to problém, ak je tam voľný priestor, aby tam fungovali krúžky alebo niečo na podobne klubovne, a nielen možno v Budatine, ale možno pri mestských častiach v tých školách, ktoré naozaj fungujú, lebo to je jedna z ciest. Je to priestor, ktorý máme zadarmo, to majú mesta, nemusíme si ho prenajímať a naozaj je pre tie deti zmysluplne to na každom
Takže na jednej strane chápem, že vám je ľúto za to, že ja na druhej strane chcem opäť zdôrazniť, že bude vytvorené také podmienky pre deti v tom novom zlučenom svojom centrálnom času, že naozaj tento si to nájde istotu, že bude potrebovať. Ďakujem veľmi pekne, poprosím ďalšiu otázku, nech sa páči. Ja som občan, Žilinčan so sídlom na Solínkach. Nový cintorín chceme. Všetci, viacerí máme na novom cintoríne svojich príbuzných. A viacerí, alebo už smerujeme na nový cintorín. Keby ste prešli, prosím vás pekne, zainteresovaní pracovníci, ktorých sa to dotýka, teda životného prostredia a tak ďalej, to pán primátor veľmi dobre bude vedieť, komu to do kompetencie patrí. Keby ste prešli od depa, teda od ústredia mestskej hromadnej dopravy, ale peši nie vrtuľníkom, áno, alebo autami. Videli by ste to okolie zdevastované od divých svín, čo sa tam hromadí, čo tam tieto divé svine posledný týždeň narodili. Prosím vás pekne, to všetko smeruje na nový cintorín. To si treba uvedomiť, dokiaľ nebude neskoro. A divé svine sa nás nebudú pýtať, či to ďalšie 5 ročíci a tak ďalej, ale a nieč a teraz. Prosím vás pekne, aj okolie, tam, kde má správca, kde má tie domy postavené. To je všetko divých svín rozrité na hroboch, na cintoríne, na novom cintoríne máme samé odostatky exkrementy od tých srnkinám takovia. Nemôžeme tam dať žiadne živé kvety, najmä hrebičky, to nám hneď behom dvoch dní obžraté. To keby ste dali na vedomie, že to smeruje, čo sa tam treba robiť, dokiaľ nie je neskoro, lebo oni nám rozrijú a potvoria nám naše budúce obytva. Nemocnica, služba občanov, to by som navrhoval. Ja často veľmi sa zdržiavam v tom meste a chodím 2-3 krát, 4 krát do týždňa som v nemocnici. Aj dnes, prosím vás pekne. A viete, na čím som sa zamyslel? Koľko starých ľudí, ženičiek, s barelami a tak ďalej a tašky od nákupy a ide do nemocnice, ku lekárom. Či by tam nestálo za zamyslenie, najmä to dávam apelujem na pána doktora Zelníka, či by nestalo na zamyslenie, či by sa tam nezamestnali nejakí ľudia, tzv. Nosiči, ktorí by pomohli a rozhodne tá babka, alebo aj ten chudák, starý človek, ktorý nesie ten nákup a ide o barelách a nemôže ani hore schovaný, či by taká služba, ako je v Bachorodice napríklad Nosiči, áno, a bola by to rarita pre Žilinu, či by sa neosvedčila, samozrejme, že nie zo zdrojov mesta. Veď tí ľudia radi by na konci tej služby tých 20 centov hodili do vrecka. Niečo takého teda otázka dobrovoľníkov je aktuálna. Prosím vás, zamyslíme sa nad tým, lebo tam smerujeme takmer všetci. A čo nevidieť starí ľudia. Autobusové nádražie. Ja som asi pred 3 rokmi na tom autobusovom nádraží, to bolo smetisko. Teraz je tam vzorná čistota. A pýtal som sa tej pracovníčky, ako sa voláte, vy to tu upracujete už asi 3 roky, lebo ja chodím nie vrtuľníkom, ale teda opakujem, ale chodím peši, alebo idem autobusom do Vrátnej a tak ďalej. A to sledujem stále. Povedala mi, že sa volá Božena a tak čisto udržiava to autobusové nádražie, že treba si jej všimnúť. Ja som toto istý čas, keď som chodil do Nového a do Starého Smokovka, toto navrhol primátorovi, prosím vás pekne, behom pol roka bola na tej tabulci tá žena a bola to Rómka. Aj toto je žena Rómka. Preto dávam na zamyslenie, že aj tých ľudí treba trošičku, možno, že je to určitý spôsob, kde by
sme vedeli podchytiť a túto otázku riešiť. Áno, tak to dávam do pozornosti. Volá sa Božena, tak si jej treba všimnúť. Teda to kompetenčný osoba na starosti. Potom autobusové zástavky, napríklad na Smrekovej. Tam je taký nehorázny poriadok. Včera som sa pýtal, na autobusovej zástavke na Solinkách oproti tzv. Zamečku. Áno, tam jedného naťahoval občana, ktorý smeroval do autobusu, ale nestačil, jak to do toho autobusu naskočil a upozorňoval som vodiča, hovorím, prosím vás, zavolajte dispečera, lebo nám povracia celú zástavku. Potom naťahol, tak bol zabitý. To bolo popoludne okolo 16. hodiny. On mi povedal, my to nemáme v kompetencii. Je tu riaditeľ mestského hromadnej dopravy. Kto to teraz udržiava tieto autobusové zástavky? Hovorili sme, pozrite sa na Smrekovu, ako vyzerá. Na Smrekovej zástavka. Potom, čo s bezdomovcami? To je jedna otázka. Potom elektronické cigarety sú veľmi aktuálne. Začínajú nám chlapci fajčiť kdekoľvek elektronicky. Toto tiež treba, to som zvedavý, čo. Parkovanie na sídliskách oproti Zamečku. Prosím vás. Poprosím o odpovede, nech sa páči. Ak dovolíte, najprv odpovedám pán riaditeľ dopravného podniku mesta Žiliny k tým veciam zastavky Smrekova a ten pán, čo ho naťahoval. O tom, že sa zachoval takto náš vodič, naozaj je to ten ľudský prístup, aký zvolil, ktorý bol veľmi zlý. Ale môžem len povedať, že príjmem akýkoľvek podnety, môžete mi napísať, kedy to bolo, ktorý čas, my sa vysporiadame s takými vodičmi a naozaj mali by byť v tomto aktívnejší, pokiaľ bola taká situácia. Čo sa týka neporiadku na zastávkach, tak tam to nespravuje dopravný podnik. To záležitosť odboru dopravy, tak by som poprosil pána Rušku. Áno, takže čistenie zastávok v meste Žilina má na starosti spoločnosť Raky, ktorá spolu aj s vynášaním malých smetných nádob robí tieto kontroly. Malé smetné nádoby vynáša každý druhý deň do stavov, a teda každá jedna nádoba je raz za 2 dní vysypaná. Vrátane tohto v danom priestore robia aj poriadok, ale keď je to práve ten prvý deň, že je tam vysypaný smetný kôš, takže môže to byť najskôr upratané až na ten ďalší deň, hej. Tak aby sme si nebudeli. Ale ak máte rýchlo, ak máte cez pôvodne samozrejme rýchlo, kontaktujte na stránku HMM a na novej stránke a vtedy tu dať aj prednosti za poriadku. Ja sa nebudem kontaktovať, to je vaša kompetencia, je vaša povinnosť, aby ste kontrolovali. Áno, veď vám hovorím, ale to môžeme každé 2 dní. Pane, ak dovolíte, ja dosť často cestujem mestskou hromadnou dopravou, z okolností na odpoveď na tej zastávke, ktorú by si teraz povedali, čo sa týka čistoty, myslím, že tá zastávka je v poriadku. Vodič z autobusu mňa nezabral. Ak dovolíte, ja sa ešte vrátim. A nech sa páči k tým nosičom, pán Zem. Ja si to uvedomujem si to aj zdravotníckí pracovníci, že pokiaľ prídu ľudia s nakúpenými taškami a teda je to problém aj pre zdravotnícke zariadenia, dá sa to, ja si myslím, že veľmi jednoducho riešiť, aby ľudia neskôr absolvovali to vyšetrenie a potom išli do obchodov a na horách. To komplikuje to život zdravotníkov a samozrejme, že aj ľudia majú s týmto natážu, keď musia to s tým taškami. A čo sa týka, samozrejme, že bolo to fajn, keby starší niekto pomohol, ale vždy si musíme položiť otázku, či teda tá odmena by pre toho nosiča bola adekvátna a či to niekto bol ochotný robiť. Ale isté, že môžete to dať na ako podnet pre práci, kde sú takíto ľudia a že možno v rámci svojho voľného času možno, že boli ochotní takýmto spôsobom starším pomôcť a najskôr by ste mali šetrenia, potom je to toho okolo. Ďakujem. Ja ešte, keď poslednú otázku, až teraz videli divých sviní a srniek a cintorín,
ako s nimi bojujeme. Už dlhý čas, 2 roky, ako som tu, tak s divnými sviniami bojujeme v rámci možností, ktoré máme. Nevieme bohužiaľ zorganizovať. Máme na úrade dosť polovníkov, ale nemôžeme to jednoducho spraviť, ako som si ja predstavoval, že by sme to išli vystriedať. Má to svoje pravidlá, môže to robiť menej to polovnícke združenie a tak ďalej, za nejakých okolností, podmienok, bezpečnostných opatrení. Čiže naozaj my nemáme príliš veľký dosah na to, aby sme vedeli spraviť so sviniami niečo. Nevieme im zakázať, čo poviem, nevieme im zakázať, že nemali nechodili tam, kde nemajú, ale jedine, čo sme spravili v súvislosti s cintorínom ako takým, ja som dal urobiť nejakú revíziu oplotenia a zistilo sa, že to oplotenie má vážne nedostatky, si teraz celé nového cintorína, pretože tam je oplotená obrovská plocha, ale na tom oplotení chýbajú niektoré diery typové, takže ideme do obnovy, alebo teda opraviť toho oplotenia, tak naozaj ani nebol tam priestor pre srnky, ani pre divy svine. A divy svine sa tam nedostanú, tam spozávajú dosky, teda normálne vybetonové také základy. Takže isto sa ani divy svine potom, toto bude správne na cintorín, ako sa tým nedostanú. A v súvislosti s cintorínom, tam máme aj iné záhľady. Samozrejme, že my sme, musím povedať, permanentne nespokojní ako so správou, alebo so správcom, ktorý bol ako vysúťažený pre roku a pol. Úvodne súťaží ma zvodu na 2 roky, prehodnocujeme, či chceme alebo nechceme ďalej túto správcu. Ja som asi už informoval verejnosť, že my bohužiaľ sme dosť držaní v šachu, tak poviem, súčasným správcom cintorína, teda pánom Francom, ktorý má zase od pána Sotu skúpené pozemky, aj verejné, alebo teda tie, ktoré slúžia verejnosti, a v prípade, že by nám zabránil vstupovať svoje súkromné pozemky, ľudia sa na cintoríne nedostanú. Čiže sme v nevýhodnej, veľmi nevýhodnej situácii, snažíme sa to nejakým spôsobom riešiť, snažíme sa pripraviť iný vstup do cintorína v budúcnosti, aby sme neboli takýmto spôsobom obmedzovaní. Takže toľko k tým sviniam a srnkám. A samozrejme, čo sa týka cintorínov, hľadáme zdroje peniaze na to, aby sme vedeli pripraviť pohrebu robotom miesta, aby sme pripravili chodníky, že dodnes mnohé robotom miesta nemajú chodník. Ďakujem veľmi pekne za odpovede, nech sa páči priestor na ďalšiu otázku. Zakázané a pomôcť ľudia na vydanie to, čo robí. 2 roky podnikali, 2 roky sa to pýtali. Nebola vydaná žiadna odpoveď. A stále to je tak, ako to je. Keď prídete v nočnej hodine v 5. noci, ktorej tam máte spustu taxikárov. Povedzte mi, odkiaľ majú povolenky, keď iný to nebolo umožnené. Je to len pre všetkých pár ľudí a ostatní to bolo zakázané. Tak aby to môže. Na túto otázku zodpovedať budúci odbor dopravy. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Takže my sme sa možno aj spolu v tejto téme niekoľkokrát bavili, takže asi viete dobre, som vám tam citoval všeobecné záväzné nariadenie. Toto sa jedná, ak majú tieto taxikári takéto povolenia, sú prenosné. To znamená, že musí mať garantované parkovacie miesto, ale nie na ploche mesta. Ak on si túto plochu prenajme od nejakého súkromníka, vtedy je tam tá možnosť, že môže tam stať. Stoja na verejnom priestranstve, že toto už zase možno na diskusiu s mestskou políciou, či oni môžu takýchto taxikárov pokutovať. Ale toto hovorím na tú diskusiu. Či ich môžu pokutovať. Lebo on vstup tam má povolený, pretože má deklarované, že má parkovacie miesto. Ako aby ste boli v obraze, v pešej zóne okolo Mariánskeho námestia je 500 parkovacích miest, že je to obrovský priestor. Obrovský možno aj parkovací priestor. Takže tie problémy sú tam preto takéto výrazné. Lebo sú tam tieto parkovacie bloky. Ale hovorím, toto je na tú diskusiu, či môže dať mestská polícia takýmto, čo tam stoja v rade, na tú čuču. Alebo respektíve nejaké sankcie. Môže, ja si zareagoval na 3-krát hodín na tejto veci, pri rokov a vždy sa nejaké, pretože samozrejme posúvam na
asi nie sú takí ľudia, ktorí sú jemní alebo nejakí iní. Čiže idem potom biznis a robia si čo chcú, koľkokrát to máte pravdu. Polícia, pokiaľ môže, to mňa rieši. Vy ste spomínali dokonca vtedy, že aj možno, že medzi políciou je niekto, že sa už nakoľko sa poznajú, jednoducho, že ich nepokutujú a teda, že to prehľadajú. Ja som za každým vždy kontaktoval aj šéfa polskej polície, aby riešil tento problém. Takže v rámci možností, ktoré polícia má, myslím, že načali nie je ten, ktorý by toleroval takéto veci, sa robí, čo sa dá. Asi máte pravdu, že nie vždy sa to podarí urobiť. Ale opäť sa vraciam k tomu systému, o ktorom som hovoril, a tam to bude jednoznačné. Tam sa nedostane ten, kto nemá jednoznačné pomoci. Ďakujem veľmi pekne za odpovedie. Chceli by byť pripravený, ten systém je nejaký návrhnutý a chceli by sme aj na to nájsť prostriedky, ak to nebude cez PPP po schválení zastupiteľstva zrealizovať v budúcom roku. Ďakujem pekne, poprosím ďalšiu otázku, nech sa páči. Dobrý slnečný deň všetkým. Ja som tu v mene všetkých mám Žiliny, teda Matiek z Kočichy. A som rada, že teda je tu medzi nami aj pán riaditeľ dopravného podniku mesta Žilina, pretože mám na vás takú požiadavku a budem hovoriť množnou číslo, lebo tak zastupujem organizáciu Matiek Žiliny. S tým, že konkrétna moja otázka a požiadavka, a teda naša by bola, či by bolo možné v rámci poplatkov a ceníka momentálneho dopravného podniku mesta Žilina spraviť výnimku pre mamy z Kočichy, ktoré cestujú našou MHDčkou, a či by bolo možné, ako v mnohých iných mestách, uvediem napríklad Banskú Bystricu alebo možno blízke Vrúbky, spraviť výnimku pre tieto mamy a bolo by možné toto cestovanie v rámci MHD Žiliny zadarmo pre. Takže zhrniemko teda je konkrétna otázka, či by to teda bolo možné a či máme nádej, že v blízkej budúcnosti by to bolo vyriešené. Možno nepríde odpoveď hneď, ale verím, že sa tohto pozitívneho kroku dočkáme, pretože tu máskam by to ozaj pomohlo pri tom nastupovaní a viem, že sú už aj bezbariérové autobusy, napriek tomu ešte zistia, máme čo robiť. Tí, ktorí chcú pochovať svoje zvieratka na normálnom zvieračnom cintoríne, tak musí za to zaplatiť. To, čo robíme teraz, je oplotenie a nejaký jeden hlavný chodník, to nás vyjde zhruba na nejakých 5 000 eur, ktoré mesto do tohto vkladá. Takže toto je taký náš problém, jednoduchý kapitál a skoro len predstavu o tom, že sa potom všetky náklady súvisiace zaplatia z poplatkov. Čo sa týka tých ostatných otázok, poprosím pánov kolegov, že tým z komunálneho odpadu pani Sobičková. Čo sa týka poplatku za komunálny odpad pre zdravotne ťažko postihnutých, tak na rok 2013 v zmysle zákona táto úľava bola zrušená. To znamená, aj naše všeobecné zdravotné nariadenie musí postupovať v zmysle zákona. A čo sa týka nejakej evidencie zdravotne ťažko postihnutých, my môžeme, aby ste mali naozaj takú požiadavku, vám spočítať zdravotne ťažko postihnutých, ktorí mali úľavy v zláni, teda by to nejak pomohlo niečo, niečo dobré. Vy ste sa podpýtali na tých študentov, takisto tento zákon, táto novelizácia zákona na rok 2013 umožňuje iba úľavu pre občana, ktorý sa združuje 90 dní mimo svoje územia svojej obce. A mesto všeobecne záväzné nariadení si môže určiť, ktoré úľavy sa budú tohto týkať. A mesto si schválí na svoj zastupiteľstve v decembri 2012, že táto úľava sa bude týkať iba zahraničných študentov a občanov, ktorí sú zamestnaní v zahraničí, nie našich v rámci územia Slovenska. Lebo tam bola aj debata o tom, že keď niekto napríklad chodí do zamestnania mimo obce, že nie je už napríklad aj teplička. Teraz taký človek, čo viete, ako vy mu dokážete, že on tam býva tej tepličke týždeň alebo chodí každý deň domov, niekto môže chodiť v Ružomberka každý deň domov. Takže potom vlastne sa vo VZN schválili iba úľavy pre zahraničných študentov a pre občanov zamestnaných v zahraničí. Kde teda určité doklady, ktoré vyžaduje to VZN, musia predložiť potvrdenie zamestnanosti alebo potvrdenie o prechodnom pobyte. Takže tak je. Ďakujem veľmi pekne, poprosím ešte, aby sa odbor dopravil prezidentským kartám. Ja by som ešte k tým prezidentským kartám uvedol nasledovne, že od 1.9.2012 platia nové podmienky výdaja parkovacích kariet pre občanov, ktorí sú v zóne plateného parkovania. Boli v prvom rade upravené podmienky výdaja týchto kariet, ale pritom bola zmenená aj cena.
Ak môžem povedať, že ZTP pred týmto dátumom platili 10 centov za kartu, teraz je to podľa zóny 4, 5 a 6 eur. A hovoríme o občanovi, ktorý teda má trvalý pobyt, ktorý má podmienky, tak v pásme 3 bola tá cena 33 eur, teraz je to 50 eur. V pásme 2 bola 66 eur, teraz je to 100 eur a v pásme 3 bola 165 eur, teraz v pásme 1 teraz je to 160, teraz je to 200 eur v tom pásme najbližšie pri centre mesta. Ale čo môžem povedať, prečo sa tieto podmienky menili? Pretože občania s trvalým pobytom nemali kde parkovať. A čo by sa svete, úpravou týchto podmienok nám počet vydaných rezidentských kariet klesol zhruba na 60% výdaja týchto kariet v porovnateľnom mesiaci minulého roku. Ďakujem veľmi pekne, prosím ešte o stanovisko riaditeľa dopravného podniku mesta Žiliny. Nech sa páči. Systém tarify nákupu jednotlivých ciest, tak ako spomínate, môžem povedať, že je dosť raritný v rámci celého nie Slovenska, ale Československa, ktorý bol zavedený v dosť dávnej minulosti. Musím ale aj povedať, že vy nemáte možnosť len si dokupovať tieto cesty. Vy si môžete, keď vidíte, že neminiete tie cesty, dokúpiť aj jednorázový cestovný lístok. Postupne chceme obmedziť tento spôsob a prejsť možno na iný systém tarify. Nehovorím o zvyšovaní cestovného alebo znižovaní. Hovorím na iný systém tarify. Ten prvý krok, ktorý sme práve urobili v závere roku 2011, keď sme menili cestovné a aj mierne systém tarify, bolo, že sme išli pomerne výrazne dole tzv. Extra listom na 30 alebo 90 dní, kde máte neobmedzený počet jazd bez toho, že či ich prejazdíte alebo neprejazdíte. Ja by som vám v tejto chvíli doporučoval, aby ste tie listy kombinovali buď s jednorázovými cestovnými listami alebo využili práve ponuku extra listka. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, vzhľadom k pokročilému času dávam priestor na posledné 3 otázky. Nech sa páči. Dobrý deň. Pán primátor, vy ste spomínali pred chvíľočkou, tak dozadu, o podjazde železničnom. Ja nechodívam zo Slovenii do mesta, už som staršia, tak chodím na to, ale včera som išla len za viadukt a to, čo je tam namalované na tej druhej strane, tam padá omieka. Ja neviem, komu, kde som to ja ako občianka zavolala, prečo to hovorím tu dnes, ako keď už teda na diskusiu, lebo ja svoje mám tu na také niečo napísané. Takže berte na vedomie, že padá tam omienka z vrchu. Ja som tam prišla do začiatku toho podchodu viaduktu a čup, tak som sa pozerala hore a z hora platia dole. Takže keby ste urobili nejakú opravu. To, že sme ten objekt vymalovali, sme urobili na základe až niekoľkých listov komunikácie so slovenskými železnicami, pretože to je ich majetok. Nemôžeme tam bohužiaľ urobiť nič, pretože to nie je náš majetok, čiže nemáme na to žiadne právo, aby sme tam dodali nejaké peniaze, keby sme to chceli opraviť. Ale my sme tými niekoľkými listami, ktorí dožiadali sa toho, že teda aspoň to vymalovali, vybielení, tak aby to bolo trošku kultúrnejšie prostredie, lebo naozaj to bolo veľmi svet, takže nakoniec tam ešte ústretí a vymalovanie potom ten tých grafiťakov ešte poprosili, aby tam teda namalovali. Nie. Nie. Na základe vašej pripomienky môžem ja tam vyslať mojich ľudí, pracovníkov, aby to zdokumentovali, odfotili a poslať požiadavku na Železnice Slovenskej republiky, aby urobili opravu alebo aby dali do toho. Tak to spravíme samozrejme. Ďakujem vám pekne, prosím ďalšiu otázku, nech sa páči. Dobrý deň. Ja sa chcem spýtať ohľadom dovolenia cesty voľného času. Nechápem celkom vaše činnosti, že prečo by jedno veľké, respektíve obrovské centrum malo 20 minút lepšie ako niekoľko menších projektov. Nakoľko mesto veľké ako je Žilina malo jedno obrovské centrum,
tým všetkým zamestnaným berám aj na zadarmo. A pretože mi to kvalitatívne nekorešpondujúce, nakoľko si ako rodič nemôžem vybrať. To znamená, že ak sa mi nepáči chod spektra, ktoré dotrvačne existuje po svojich desiatkov rokov, oproti žijatku, ktorá sa dynamicky vyvíja už niekoľko rokov. Tak mi to veľmi nie tak, hovoríte také, že ďakujem zamestnancom žiakov, čo všetko robili, počas kolektivizácie, keď zobrali, čo sa dalo a potom mi ponúkli prácu v IRT. Myslím, že každý kniha tak tam poslal s prepačením. A chcem sa ešte spýtať, ak argumentujete hlavne kontrolou finančných prostriedkov, prečo ste na začiatku povedali, že je to jedno, ktoré sa zlučuje, ktoré sa likviduje, ktoré ostáva. Prečo nebolo spektrum členené pod žirafu, ktorá nemala finančné zistenia počas kontroly, ale priam naopak, keď hovoríte o finančných prostriedkoch, prečo teda spektrum, ktoré malo finančné zistenia predpisky, tak prečo žirafa je členená pod spektrum, čo vlastne vyzerá úplne nelogicky, vzhľadom na náš argument. Ďakujem pekne. Aby som to úplne povedal, nechcel som sa vrácať do minulosti týchto rozhodnutí, ale samozrejme odpoviem. Najprv tie otázky, že prečo by ste si nemohli vybrať, vy si môžete si vybrať. Existuje to x ďalších cirkevných a súkromných center voľného času, kde si môžete nájsť konkurenčnú centrum a môžete tam samozrejme dať svoje dieťa. Samozrejme, že už máte tie iné peniaze. Pre nás málo z pohľadu práve ekonomiky, aby sme to spojili. A stále trvám na tom, že aj takéto zlúčené centrum nebude mega obrovské, lebo ako som povedal, tie súčasné sa týkajú aj detí, ktoré prichádzajú z vonku. Ak máme teraz, deklaruje žirafa, že má 8 000 členov, spektrum má 2011 000, a som presvedčený, že to zlúčené bude po tej legislatívnej úprave, ktorú teda štát prijal zákon, to si môžem povedať, to zlúčené bude len po 4, maximálne 5 000. Takže nebude mega obrovské, ale bude zásadným spôsobom racionalizované. Keď hovoríte o kontrole finančných prostriedkov, počúva sa veľmi intenzívna informácia, že žirafa nemala žiadne zistenia, naopak, že výsledky kontrol boli pozitívne. Ja hovorím to, čo čítam. Nie je to pravda, lebo obidve CVčka mali zistenie. Obidve. A žirafa mala aj zistenie, kde mám vyjadrenie, ak si dobre pamätám, o závažnom porušení napríklad zákona o verejnom obstarávaní. Ale ja nechcem teraz naozaj všetky jeden zákon vyrádzať, ale mohol by som. Ale verte, že niečo nefunguje dobre. Otázka na žirafa, alebo teda na vás, vy mi povedzte, pána pani, ak bolo vykonané za posledné 2 týždne 13 kontrol krúžkov, ktoré sú oficiálne zverejnené na internetovej stránke žirafy, že sa konajú, tých 13 kontrol zistili, že sa nekonal ani jeden. Taký podnik, ako to robíme teraz, tak ako to zafungovalo. Na druhej strane sú tu však benefity, ktoré s takýmto systémom prichádzajú v podobe podstatne menšieho počtu aut v meste, čiže odpadávajú do parkovaní, o životnom prostredí, o pozitívnych dopadov na životné prostredie a tak ďalej. A tá filozofia tu stále je, ale musí byť mesto v pozícii, kedy naozaj si bude môcť takéto niečo dovoliť. A dnešná situácia naozaj na to nedovoluje. Keď hovoríte o mamičkách z kočíku, viete potom, vrátim sa teda k tej vašej otázke, že by mohli cestovať zadarmo, a ja to chápem logiku tej otázky, ale potom prídu všetci dôchodcovia povedia, prečo len na 70 rokov, prečo nie na 60 rokov. Potom prídu všetci zdravotne postihnuté, a my všetci musíme mať zadarmo. Množstvo skupín nevidú začne zbierať, ktoré budú chcieť cestovať zadarmo. A každý jeden argument možno bude mať logiku. Ale my naozaj nie sme v pozícii, kedy by sme mohli takúto službu spraviť aj maličkám skočiť. Keď ešte len hovorím to, čo hovoríte, má svoje logiku. Nech sa páči. Ja si myslím, že pán primátor veľmi podrobne odpovedal na tú otázku. Nájdú sa ďalšie kategórie, ktoré naozaj by mali požiadavky. Aj keď chápem vás, najprv som si myslel, že chcete zadarmo ako kočíky prepravovať, ale to funguje. Potom som pochopil, že vy ako matka. Tarifu schvaľuje mestské zastupiteľstvo. Každá takáto zľava alebo cestovanie zadarmo automaticky
musí byť nahradená, veľmi laicky to vysvetľujem, dotáciou, ktorú mesto musí doplatiť, pretože dopravný podnik príde o tie tržby, o to viac musí mesto doplatiť. Môžeme sa zaoberať myšlienkou, ale v tejto chvíli naozaj vám nemôžem slúbiť, že pôjdeme do toho. Lebo je tam naozaj riziko, že prídu ďalšie a ďalšie kategórie, ktoré budú chcieť rôzne iné zdraví. Môžem už len potvrdiť to, že aj teraz obnovujeme stále tú myšlienku cestovania zadarmo a vôbec ju nevylučujeme. Mňa jedna vec zaujala ešte, a môžem v tej téme, keď teraz dávali skúsenosti páni z Tallinnu, myslím, estonského mesta, kde to zaviedli, tak to, čo ma zaujalo a čo som si predtým neuvedomil, že pomerne rapidne im zrástol počet obyvateľov v meste, pretože chceli využiť túto výhodu, ktorá bola len pre občanov mesta, a tým, že zrástol počet obyvateľov, narastli dane, ktoré mesto mohlo vybrať. A vlastne tým pádom tie peniaze mohli použiť na dotáciu tej mestského národnej dopravy. Má to samozrejme mnoho výhod, nevýhod, je to naozaj široko rozsiahla téma, ale vôbec ju nevylučujem. Ja opäť len doplním celú tú myšlienku toho, my sme sa na tým zažili a chceli sme to urobiť tak, aby naozaj to cestovanie bolo zaujímavé pre každého obyvateľa žili, ale takého, ktoré má splnené všetky záväzky voči mestu, čiže napríklad dane, komunálne odpady a tak ďalej, a ktorí samozrejme má trvalý pobyt v Žiline. Čiže tým sme chceli, ako si aj dať ten priestor pre ľudí, aby ak máš zaplatené všetky povinnosti voči mestu, cestu. Ale opakujem, že sa budeme vrácať tejto téme, že 4 milióny nám treba niekde nájsť a v dnešnej situácii ako je to naozaj problém. Lebo nemôžeme sa tváriť, že ako tie 4 milióny len tak zoberieme, ja neviem, 2 milióny do školstva, milión zoberieme od svojho klubu, alebo viete, čo je nás sa tak ľudí. Pretože každý ten občan si žiada svoje v rôznych tých oblastiach. Ale tá myšlienka stále je živá, ja som presvedčený, že sa k nej ešte isto vrátime. Zhruba o 2 roky, keď sa trošku vyšpiarujeme z tých najväčších finančných problémov, ktoré nás v tom čase povedali. Ďakujem veľmi pekne, prosím ďalšiu otázku, nech sa páči. Ďakujem. V prvom rade by som chcel pochváliť mesto, že sa snaží rozšíriť park na Studničkách. Mám tam však jednu otázku, a to je právne vyriešená skutočnosť, že ten pozemok, na ktorý sa to revitalizuje, ten park, alebo sa bude aj rozširovať, patrí Sevaku, to znamená Slovenský vodovodná kanalizácia, či to teda máme nejako správne ošetrené, lebo v podstate ak investujeme peniaze do pozemku niekoho, či by mali ostatné dielo, ktoré nestavili a tým spôsobom. V súvislosti s parkom by som sa rád spýtal a naviazal na otázku psíčkarov, ktorí do tohto parku majú zakázaný vstup, pretože sa tam v jednej jeho časti zriadilo detské ihrisko. Osobne sa domnievam, že títo psíčkari v centre mesta už naozaj nemajú tam ísť. Sú veľmi diskriminovaní za to, že vlastnia psa, za to, že platia na dane a za to, že sú objavení v centre mesta. Podľa mňa sa táto situácia v centre mesta v zásade v tomto parku mala vyriešiť úplne inak, pretože ak zoberiem obehujúceho túlavého psa, málo koho odchytí, tento do toho parku smie vstúpiť a smie tam vykonať svoju potrebu, nikto to povie nezoberie. Ten pes, na ktorého sa dane platia, a ten psíčkar, ktorý je poctivý, ten týchto šancu vlastne má zakázané. Otázka je samozrejme voľný, ktorý sa neexistuje. Ten je zakázaný, čo je dokonca rodinná riadenie. Osobne sa domnievam teda, že super, že bude tam revitalizovaný, že je rozšírený. Pýtam sa ale preto. A keď sa tam budete pozrieť v priebehu dňa, bezdomovci tam teraz letný mesiac budú voľne pobývať. Niektorí si tam budú vykonávať potrebu tu na lavičke v poriadku. Piatkové večeri tam bude dosť mládežníkov na to, aby zdevastovali to, čo tam je, to, čo mesto vybuduje. Do pozornosti môžem dať, ak tam bude nejaký maličký zvukný hojtačky, ktoré boli vykontané, ale samotné fontány, ktorá bude nefunkčná, hojtačky sú nefunkčné. Tam je otázkou času, kedy výrastkovia zlikvidujú aj detské ihrisko samotné. Tí psíčkari tam mali celkom pozitívnu funkciu a to takú, že vlastne
sa zamyslel nad tým, akým spôsobom tento zákaz na tých dôchodcov, ktorí majú aj psov, ktorí tam nesmú vstúpiť, chodia, ja sa na ten pán pozrám do okna, chodia okolo toho parka, ako strašný psom, lebo nemôžu do neho vstúpiť, nemôžu sa vsadnúť. On spáva, on bez psa vonku nevidie, takže tam je taký problém. To je jedna záležitosť. Ešte mám dve. Skrátne to, áno. To je prvá otázka, že pár vlastníkov pozemkov, teda práva práv a zvážiť zákaz vstupu do psov. Ďalšiu otázku mám, prečo mesto vykonáva silnú údržbu na pozemku alebo na chodníku, ktorý sa teraz rekonštruoval pod mestským úradom, ktorý vedie policiálna reka. Tento chodník nie je v tej časti, ktorá je na súkromnom pozemku až tak intenzívne využívaný ako chodník, ktorý je na opačnej strane a tento vlastne musia zimnú údržbu musia vykonávať vlastníci bytových domov. Ďalšiu otázku mám v súvislosti s Pivovarskou ulicou, či mestská polícia alebo stavebný úrad vykonáva nejaký dohľad nad tým, že tam sa vlastne odstranili garáže. Dočasné oplotenie je nefunkčné, hrozí tam alebo je nejaký pád detí alebo koľkoľvek iného. Oplotenie je zvalené, parkujú tam už auta, na tých bývalých podlách, na tom torze ich stavie. A poslednú otázku, ktorú mám, akým spôsobom bude vyriešené parkovanie oproti garáža na konci Pivovarskej ulice. Riešim pod roku 2009 mestom, zatiaľ výsledne som tam vlastníkom bol garáži, nemôžem z tých garáží výjsť. Takže dneska parkovacia spoločnosť sa od roku 2010 vyjadrila, že súhlasí s zrušením parkovacích miest, dodnes zrušené neboli. Ja z garáže nemôžem, stále dostávam odpoveď mesta typu volajte mestskú políciu, volajte štátnu políciu, ale to nie je riešenie. Je tam obmedzenie mojich užívacích práv a v tej súvislosti som aj žiadal nejaké riešenie, ktoré dodnes nemá riešenie. Ďakujem pekne, veľa otázok, ale skúsim postupne na niektoré moje kolegovia. Čo týka Marku Studničky, prečo vkladáme peniaze na pozemku, ktorý nie je náš, je to pravda. Je to pozemok Sevaku, ale sme ho prenajali a zazmluvnení jeho prenajali na 23 rokov za 1 euro s cieľom vybudovať tam takýto park. Myslím si, že tam opcia aj na držbu tohto prenajmu. Ja živím ako zásadný akcionár, najväčší akcionár spoločnosti Sevak. Myslím si, že má tam aj do budúcnosti dvere otvorené. Druhým momentom, prečo je to ostalo sa na pozemku, ostalo pozemkom Sevaku, je to, že mesto nemá na to, aby odkúpilo tento pozemok, naozaj nemá. Takže myslím si, že to na druhej strane výhodné riešenie, obzvlášť keď Sevak z vlastných zdrojov, teda bez likvidácii objektu, kde z vlastných zdrojov potom dodá tam kytítka, možno nejakú vodu, tak ďalej. Čiže táto spolupráca tam naozaj funguje veľmi excelentne. Ja nemám pocit, že by sme hľadali peniaze do ničoho, čo je zbytočné. Ak hovoríme o psoch, ako tam je to naozaj vždy pohľad toho, kto majú, pohľad majiteľa psa a pohľad nemajiteľa psa. Tí, ktorí nemajú psov, a tých je podstatná väčšina v tomto meste, alebo oveľa viac ako tí, ktorí majú psa, majú názor taký, že psov netreba počať nikde. Tí, ktorí majú psa, majú pocit, že by pes mohol mať možnosť ísť všade. A ja súhlasím o tom s vami, lebo vy ste, pán Vyparina, asi dobrý psíčkár a plníte si svoje povinnosti, ktoré treba. Ale ak sme teraz počúvali to, čo je na sídliskách, ako vyzerajú sídliskách po zime, opäť, kde je, ak my hovoríme vstup na tie trávniky s obsom, síce na Vôdzke, kde máme záruku, že to nedopadne ako na tie sídliskách. Že ten neslušný majiteľ toho psa nebude mať jednoduchú novú to zvýniť potom čo. A tie deti naozaj tam chodia nehajú. Takže ako vždy sú to dva pohľady a my sme sa snažili v Markej Studničkách vyčleniť toto mesto ako jedno z takýchto trávnikov, jedno z takýchto plôch, kde by tie psi jednoducho vstup nemali mať. Vzhľadom na požiadavky väčšiny alebo väčšina počtu obyvateľov. Okrem toho, ten nový park, ktorý dobudujeme, nebude to byť zásadne, alebo tam chodníky, závony, nové stromy nasadené, budeme nejakú filozofiu, logiku. Bude aj zrušená tá cesta, ktorá akoby oddeluje teraz tie dve plochy, čiže bude to úplne v jednom celku. Čiže dokončíme aj chodník, ktorý je mestskou úradu až po Oktobrovú ulicu, alebo teda ulicu Oktobrovú. Takže ak
naozaj to je pekne, myslím, že na to nájdeme aj peniaze a uvedomíme, že treba s tým samým nielen poradiť, ale v každom prípade to bude aj pod štandardným systémom. Čiže ja chápem, že problém s tými bezdomovcami, čo to bolo naznačené z inej strany, tu je, bezdomovci tu sú, máme ich tu, nevieme sa s nimi vysporiadať nejakým spôsobom, pretože nemáme ich tam stretať, nemáme ich tam voziť, nemáme ich akým spôsobom vyriešiť zatiaľ. Jednoducho to hovorím celkom úprimne, je to tak. Čiže borí sa s nimi len polícia, že tak poviem, ktorá jednoducho upozorňuje, doľa na to, aby odišli, ale nikde nie je záruka, že za 5, za 10, za 2 hodiny sa vrátia na dole a dokonca to robia ešte aj niečo. Ale v prípade, že ten kamerový systém, ešte nemáme ten páčiť pod kamerový systém, ale bude teraz, lebo sa dodáva kamery, takže bude vedieť aj dispečer, že na meste polície povedať vážne, že je tam bezdomovec, sa tam akurát ukladá na spánok, alebo v tej ulici také, lebo ide na čo robiť, tak ako zavedí, kde tam alebo tak povedať. Takže neviem, aké iné riešenie by sme mohli teraz v tejto súčasnosti s týmto spraviť. Ešte v mestskej polícii, teda pardon, tomu Pivovárska ulica, ale teraz nehovorím o garážach, ale o tom pozemku, o ktorom hovoríte, že pobývanie a tak ďalej, je to súkromný pozemok, je to mestský pozemok, čiže je povinnosťou majiteľa pozemku dbať na to, a tak ďalej, ale dávam týmto aj mimo pánovi Osvaldovi, aby štátny stavný dohľad vykonal dohľad a budú opatrenia, ktoré sa naozaj nikomu nič nestalo. A upozorňujem pochopiteľne aj majiteľa pozemku, aby dal veci do poriadku. No a čo sa týka toho parkovania na konci mesta, pamätám si aj náš osobný rozhovor, pamätám si aj na list, ktorý ste poslali. Opäť chcem poprosiť o akceptáciu toho, čo mesto môže a čo nemôže spraviť. Faktom je, že tí ľudia sa postavia pre tú vašu garáž, ale nie mesto obmedzuje vašu slobodu, ako to bude na tie užívateľské práva, ale niekto iný, nejaká iná fyzická osoba, ale pochopiteľne, že nie je na tým nástroj v tejto chvíli ako zakázať vstup autám, to môžeme, ale to bude mať úplne treba. Je to možno, že tam bola nejaká výnimka pre rezidentu, ale to je teraz, to je pešia, čiže neexistuje zatiaľ nejaký spôsob, ako naozaj len polícia a reštrikcie. Neviem, ako by sme boli nastavili. Keby ste tam navrhovali nejaké riešenia. Ale nech sa páči ešte. Poprosím ešte kolegu Ríšku, aby sa vyjadril od Zimnej údržbe, nech sa páči. Ja som ešte doplnil tú Pivovárskú ulicu, tí šoféri, čo tam parkujú vozidla pri tých garážach. Tam sme vám navrhli to riešenie, ktoré my realizujeme. Zavedieme tam vodorovné, čiže teda vyznačené vodorovným dopravným značením úsek, kde môžu parkovať. Čiže to bude aj taká pomocka aj pre mestskú políciu, keď bude výchylný z tohto boxu, tak bude musieť byť papučované. K tomu parku na Studničkách by som ešte doplnil, že tam plánujeme osadiť aj detské zariadenia, detské prvky, pretože sú tu požiadavky mamičiek z centra mesta, že nemajú kde chodiť s deťmi sa hrať a to je taký vynikajúci priestor na to, aby sa tam mohli tieto aktivity vyvíjať. No a k tomu chodníku, tak tento chodník je dlhodobo každý rok zaraďovaný do operačného plánu zimnej údržby. Viete, jedna strana hovorí, že prečo tieto chodníky nie sú zaradené, prečo tieto sú zaradené. Je tam dlhodobo zaradené a tak historicky každý rok pokračujeme, že tam vlastne vykonávame tú zimnú údržbu. Žiadny podnet sme nemali taký, ktorý by bol taký podnet, že aby sme tento podnet vyučili. Takže ďakujem veľmi pekne, poprosím ďalšiu otázku. Nech sa páči. Dobrý deň, ja by som mal dve otázky. Či od posledného stretnutia, ktoré sme tu bolo, som prednášal problém Borickej cesty, čo je vlastne po amfiteátru. Tá cesta je úplne zničená, odtedy k amfiteátru urobili kanalizačný výboj, mám taký dojem. A druhú otázku by som mal, či ulica za Plavárnou, ako na jednej na druhej strane parkujú auta, ktoré neporušujú zákon o cestnej premávke, ale v podstate tam nie je taký chodík, keďže takové množstvo študentov a všetci ľudia doparkujú a tam denne sú také situácie, že tam sa človek ani nemá využnúť. A či mesto Žilina
plánuje očisťovať stopy verejného osvetlenia, čo by veľmi pomohlo pri nahlasovaní poruchu verejného osvetlenia, alebo taký pár Ľudovita Štúra nahlásiť poruchu, tak to je umenie vysvetliť dispečer, ktorý to je. Dobre, ja poprosím opäť pána Mišku a potom pána riaditeľa. Poprosím o odpoveď pána producera odboru dopravy, nech sa páči. Ďakujem. Tak tej Borickej ceste, na tom minulom stretnutí som nebol, pretože som bol na konferencii, ale samozrejme potom prebiehala zimná údržba. Môžem vám povedať, že zajtra o 8:30 máme zvolené na tomto mieste rokovanie so Sevakom a ideme túto ulicu si podrobne prejsť, preriešiť, kto vydáva rozstupové povolenia, ako respektíve uplatňovacie reklamácie. Ulica za Plavárňou, tak tam by som tomu povedal, k zastaveniu a státiu vozidiel platí paragraf 23 zákona o cestnej premávke, ktorý hovorí, že ak vozidlo zastaví, musí nechať voľný jeden jazdný kruh, to znamená 3 metre pre každý smer jazdy, a keď stojí, vtedy musí nechať 6 metrov. To znamená, že to je odpoveď na to, či porušujú vodiči pravidlá cestnej premávky alebo neporušujú. Ďakujem pekne, poprosím ešte pána riaditeľa, nech sa páči. Myslím, že na poslednom zastupiteľstve bol schválený zámer financovania a modernizácie verejného osvetlenia. Jednalo sa o 3 plus 18 mestských častí, to znamená 21 mestských častí. V rámci tohto projektu budú očíslované aj všetky stĺpy verejného osvetlenia. Vieme o tejto požiadavke, takže bude to realizované. Ďakujem veľmi pekne, poprosím ďalšiu otázku. Nech sa páči. Dobrý večer. Prvá vec, komunálny odpad. Mám prosbu. Či máte štatisticky zistené, koľko občanov ťažko zdravotne postihnutých máme v meste, pretože sa zrušili všetky úrady pre nich, a či títo pomôžu tým, že zaplnia pokladnicu mesta. Druhá vec je k tomu istému, či máme zistené, koľko máme študentov vysokých škôl denného štúdia, ktorí študujú mimo miesta bydliska. Mám 3 vysokoškolákov doma, ktorí bývajú na internáte a platíme aj mestu, kde bývajú, aj mestu, kde študujú. To je jedna vec. Druhá vec v mestskej hromadnej doprave. My by sme aj veľmi radi zaplatili, mestskú dopravu by nemusela byť úplne zadarmo, ale mám prosbu, nemôžete do budúcna vymyslieť, keď si ja dobijem čipovú kartu, 10 jazd, niekedy mi ostane 50, neosobne sa z toho, že mi prepadlo 100 jazd, aby som ich mohla vyčerpať ďalší mesiac, jednoducho, aby mi to dobehlo, to, čo mám, nie dávať ten termín. Ak si nezaplatíte deň vopred, prepadnú vám všetky jazdy, môžete tých 10 či 20, že vám prejde. To je ďalšie. Tretia vec, zvieracie cintorín. Prosím vás. Sa niečo môže prikázať. Ale ak jeden z 13 kružkov pri neohlásenej kontrole, tak niečo rozhodne nie je v poriadku a som hlboko presvedčený o tom, že to rozhodnutie, ktoré sme prijali, bolo rozhodnutie správne o zlúčení. A na základe toho, keď sa pýtate, prečo nie je centrum do Žirafy, no z jednoduchého dôvodu, pretože bolo takýto návrh poslanca Majnaka na zastupiteľstvo v minulom roku, aby sa zrušilo, alebo aby zlúčenie prebehlo tak, že centrum prejde do Žirafy, nebol schválený tento návrh v mestskom zastupiteľstve. Ďakujem. Všade. Ďakujem veľmi pekne, poprosím poslednú otázku, nech sa páči. Dobrý večer, volám sa Radková a zastupujem súkromnú umeleckú školu. Elkované pracuje na Rybovej ulici tu na Žiline. A aj napriek tomu, že dnes sme dostali teda informáciu, že už prišlo vyjadrenie, že nám neumožníte ďalej pokračovať vlastne v našej činnosti. Naša škola tento rok, teda tanečný odbor, má 10. výročie od založenia. Tak ja sa vás chcem opýtať, zastupujem aj pedagógov, aj učiteľov, či ste naozaj schopní zabezpečiť našim žiakom, ktorých je okolo 400, taký spôsob vyučovania,
a také aktivity, ktoré absolvujú v našej umeleckej škole. Pýtam sa to z tohoto dôvodu, že my sme umelecká škola na kolesách, dá sa povedať, navštevujeme alebo vyučujeme žiakov na školách, kde platíme prenájmy, teda mesto Bratislava to zabezpečuje všetko. Viete veľmi dobre, že naša umelecká škola má veľmi dobré výsledky v súťažiach, aj celkovo máme veľmi dobré meno. Kontakty so žiakmi alebo aktivity, ktoré robíme, sú na veľmi vysokej úrovni. Máme so žiakmi vynikajúce vzťahy a tým, že pracujeme na jednotlivých školách, tak my si žiakov vystihujeme z družiny. My si zoberieme žiakov za ruky, odvedieme si ich do triedy, tam ich podučíme a vrátime ich naspäť. Teda majú dozor a garantujem vám, že ako náhle nám neumožníte ďalej pokračovať v našej činnosti, tak veľká väčšina žiakov prestane chodívať do umeleckých škôl, lebo rodičia sú zamestnaní a pokiaľ budú mať navštevovať štátnu školu v meste, nebude ich mať tam kto odviesť. Takže tým pádom veľmi veľa žiakov už aj sondujeme, pýtame sa, tak mnoho žiakov už vypovedne vraví, že nebude ďalej v týchto činnostiach môcť pokračovať. Poprosím sa o spomínanie. Opäť tu platí niečo podobné, alebo ten princíp, ako je princíp so súkromnými školami. Vy ste, aj vy sama ste povedali, teda my sme súkromné reklamné školy. Vy sama ste povedali, že ste súkromná umelecká škola. A bude na začiatku musím povedať moje stanovisko, ktoré sa týka všetkých súkromných zariadení, školských, neškolských, záujmových a tak ďalej. Ak rád niečo súkromné, tak nech je to súkromné. A nech sa to platí súkromne. To znamená, nech to platia ľudia, ktorí dávajú do súkromnej školy svoje deti. Ako je to dobré, lebo je konkurencia, no to majú vyššiu kvalitu. To všetko je nespochybniteľné a vôbec ani nepochybujeme o kvalite našej škole, ale toto, čo my robíme takéto opatrenie, čo vám nechceme hovoriť ďalších menajom, súvisí s tým, že vy sa zo súkromnej, alebo sa tých elokovaných stanete jednoducho troškami, ktoré majú pôsobnosť v Žiline a v tom prípade nám mesto bude musieť zo zákona platiť minimálne 88% na našu činnosť. Otázka je, kde na to máme zobrať? Keď ste súkromné. Preto som povedal, filozofia je jasná. Ak tu máme v riaditeľskej pôsobnosti mesta umelecké školy, základné umelecké školy a pýtal som sa riaditeľov, či sú schopní vytvoriť podmienky aj pre žiakov, ktorí chodia teraz do súkromných a potom všetko školy do súkromných z nejakých dôvodov, ono mi odpovedať, áno, vieme vytvoriť takýto. Ak mi poviete, kde zobrať na to peniaze a neuškodiť mestu nejakým spôsobom, to rád. Ale my sa len bránime tomu, aby sa zo súkromných škôl nestali tie, ktoré bude musieť mesto financovať. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, chcem vás poprosiť, ak máte ešte dotazy na vedenie mesta, po prípade na mestských poslancov, adresujte nám ich písomnou formou do priloženej urny. Taktiež vás chcem poprosiť, aby ste nepodceňovali dotazník, ktorý som aj na začiatku, respektíve ktorý som na začiatku zmienil, pretože ide o našu budúcnosť. Ak ste si teraz nenašli čas, tak na webovej stránke mesta Žilina je k dispozícii, možné ho je do 30. apríla vyplniť. Prosím vás, nájdete si 5 minút, pretože hovorím, je to o budúcnosti Žiliny a potrebujeme poznať váš názor. Chcem sa vám poďakovať za dnešnú účasť. Budeme rádi, keď sa aj nejak možno takýmto stretnutí opäť ideme. Ďakujeme, tak vám všetko dobre. Dovidenia. Ďakujem takisto, dámy a páni, chcem veľmi poďakovať, pretože sme na korektnú diskusiu dnešnú deň a pokúšame všetkými námetmi, ktoré ste dnes povedali, alebo dali, alebo dáte do stránky, sa budeme intenzívne zaoberať. Ďakujem veľmi pekne.